asi je to pravda. Fakt je, že po 10 rokoch som si znova sadol do auta, ktoré sa tvári ako pretekárske. Napriek tomu, že je tam všetko sériové, ale je to obrovský rozdiel po tých 10 rokoch, keď človek nemá tie skúsenosti a nemá kde trénovať, kde si skúšať, že čo to auto dokáže, kde sú jeho hranice. Tak je to pravda, že už teraz dnešný deň bol oveľa lepší, akurát zase ma trošku prestala poslúchať technika, odchádza mi spojka, s tlmičmi mám trošku problémy, takže napriek tomu všetkému som spokojný a bolo to také trošku povyrazenie si.